aby bol veľmi úspešný na Slovensku. No a po Martine sa podarilo získať ešte ďalšie 3 medaily zo svetových šampionátov Anastasii Kuzminovej, rok 2009 v Pjongčangu, striebro v pretekoch s hromadným štartom, o 2 roky neskôr v Chanty-Mansijsku na stih bronz. No a tu v Östersunde zlatá medaila v šprinte. Medzičasom už odštartovala štafeta miešaných dvojíc. V prvom rade to bola trojica Rakúsko, Norsko, Francúzsko, potom v druhom rade Taliansko, Ukrajina, Nemecko, tretí rad je Švédsko, Kanada, Rusko. To sú také krajiny, ktoré by mohli zaútočiť na medailové umiestnenia. No a všímať si budeme pozorne štartové číslo 27, ktoré má dvojica zo Slovenska, Terezia Poliaková a Tomáš Hasila. Je to tretia štafeta miešaných dvojíc v tejto sezóne, pričom tú prvú v Pokľuke vyhrali Nóri, v tej druhej v Soldier Hollow. Spojený štát príchod na streľnicu, prvá položka v ľahu, potom ďalší medzičas, ďalšia streľba v stoji a prvá odovzdávka mužom. Takže Hermanová, Rojselandová a Simonová. Pripomíname 3 náboje na dobíjanie. Ak to nevíde a budú musieť ísť tieto ženy do trestného okruhu, tak ten má dĺžku v úvodzovkách len 75 metrov. Troška pomalší rozbeh pre Doroteu Vírerovú, ktorá na medzičase stratila 6 sekúnd na Denis Hermanovú. Ale už tam vidíme prvé chyby pre Rojselandovú aj pre Simonovú. Pomýlila sa aj Hanna Ebergová, dokonca dvakrát. Prvýkrát to bliklo aj Nemke Hermanovej. Zatiaľ ideálna streľba pre Rakúsko a Ukrajinu, pre Merkušinovú s Hauserovou. No a pohľad v dolnej časti obrazovky na streleckú položku Terezie Poliakovej. Je to dobíjanie pre Tereziu, tam bude. No ale napokon to vyšlo, takže 6 nábojov potrebovala Terezia na 5 terčov. Nie je to najhorší štart pre našu reprezentantku. Na líderskej pozícii sa usadila Merkušinová z Ukrajiny o 0,4 sekundy pred Rakúšankou Hauserovou. Julia Simonová z Francúzska musela raz dobíjať, ale podarilo sa jej to veľmi rýchlo a tak stráca po prvej streľbe len necelé 2 sekundy. Dvakrát musela Ozbuová Rojselandová z Norska dobíjať, ale aj napriek tomu je to len 3,5 sekundové manko. No a Terezia Poliaková s jedným dobíjaním momentálne na 23. priečke so stratou 31,5 sekundy. Po 600 metroch momentálne 22. so stratou 39 sekúnd. Pred sebou má Lotyšku Bendikovú, ktorá má pred ňou 4-sekundový náskok. Takže Ukrajina, Francúzsko, Nemecko, 3 krajiny, ktoré sa ako prvé dostali na druhú streľbu. Rojselandová, Simonová, Hauserová, Merkušinová, všetko ženy, ktoré v prípade čistej streľby môžu zostať na popredných priečkách. Rakúsko, Ukrajina, Francúzsko, čistá streľba. Platí to aj o Švédke Hanne Öbergovej a Denis Hermanová si situáciu skomplikovala, pretože musí dvakrát dobíjať. Prvá odovzdávka, Taliansko je na tom najlepšie. Dorotea Vírerová odovzdala ako prvá štafetu Lukasovi Hoferovi o 0,2 sekundy pred Francúzskom a v rozpätí 1 sekundy od líderky je aj Ukrajina. Zatiaľ to vyzerá na veľmi vyrovnané a dramatické preteky. Medzi prvým a 10. miestom momentálne len 13 sekúnd. Tomáš Hasila už preťal medzičas po 4100 metroch a je na 24. priečke s mankom 1 minúty a 13 sekúnd. Je tu prvá mužská strelecká položka. Pidručný, Hofer, Gižonát, Samuelson, Eder, Bö. Všetci zatiaľ veľmi dobre strieľajú, ale už tam vidíme francúzsku chybičku, rovnako aj rakúsku.
Expresná streľba Taliana Lukasa Hofera, takto si to predstavovala Dorotea Vírerová, výborne odstrieľali aj Johannes Tignes Bö spoločne s Rusom Jelisievom. Takže Taliansko, Nórsko, Rusko na prvých troch priečkách. Pidručný takisto nemusel dobíjať, stráca 4,5 sekundy. Eder je 5. Francúzsko momentálne na 6. pozícii. Erik Lesser je o pol sekundy za Švédom Samuelsonom. Celkom dobre sa držia zatiaľ aj Česi, ktorí majú Simonová, Reuselandová, Hauserová, ale aj naša Terezia Poliaková. Tak momentálne na líderskej pozícii Rusko pred Nórskom a vidíme tam už aj Taliana Lukasa Hofera. Pidručný Hofer, to boli dvaja pretekári, ktorí začali strieľať ako prvý, ale už je tam komplikácia pre Johannesa Tignesa Böho. Pozrite sa na to, už 3 chyby a 3 náboje na posledné 3 terče, dvakrát sa pomýlil aj Hofer, sú tam aj zaváhania Rusa, zatiaľ čo Rakúšan Simon Eder zastrieľal výborne, podobne ako Francúz Gijona a Ukrajinec Pidručný. Takže Ukrajina na prvej pozícii s pomerne sľubným náskokom. 5,5 sekundy pred Francúzskom, 9 sekúnd stráca Rakúsko. Nemecko sa pomaličky štverá vyššie vo výsledkových, alebo vo výsledku. Tomáš Hasila odovzdal Terke Poliakovej štafetu na 23. pozícii, celkovo 8 dobíjaní pre Slovensko a manko viac ako dvojminútové. Takže tretia streľba pre Denis Hermanovú a celkovo 5. pre všetky štafety. Francúzska Simonová začala strieľať skôr, ale prvý terč minula. Hermanová čaká, je tam aj druhá chyba pre Simonovu a v zápätí aj tretia, netrafila ani Hermanová, pomýlila sa aj Merkušinová a to všetko hrá do karát Rakúsku a Taliansku a vychádza to. Dorotea Vírerová spoločne s Rakúšankou Lizou Hauserovou budú na prvých dvoch priečkách. Ešte Rusko sa k nim môže priblížiť, Hanna Ebergová potrebovala ďalší extra náboj na to, aby vybielila všetky terčíky. Napokon nikto z toho líderského kvarteta alebo z tej šestice nemusel ísť do trestného okruhu. Vírerová so 4-sekundovým náskokom na tomto medzičase pred Hauserovou. Hermanová Tak posledná streľba pre ženy v týchto pretekoch. V tejto chvíli to bude pre Hermanovu s Vírerovou. Kto odovzdá svojmu kolegovi z národného tímu štafetu na líderskej pozícii? Bude to Nemecko, bude to Taliansko, alebo niekto z čakateľov na chyby, či už Nórsko, Rakúsko, Švédsko alebo Ukrajina. Vírerovej prvá chyba, ale mýli sa aj Hermanová. Napokon jedno dobíjanie pre Doroteu Vírerovú, ktorá už tradične strieľa veľmi rýchlo. No a bude to Marte Osbuová Reuselandová s Hannou Ebergovou, ktoré sa ako prvé dostanú k odovzdávke. Počujete to aj z ruchových mikrofónov, ako je tu jasot švédskych fanúšikov. Hanna Ebergová odovzdá v tejto chvíli na tretej pozícii, nebola rýchlejšia ako Marte Osbuová Reuselandová a ani ako Dorotea Vírerová. Nórsko, Taliansko, Švédsko. Poradie na prvých troch priečkách. Ako štvrté odovzdá Nemecko. 14,5 sekundová strata na Nórsko. 5. náboje na dobíjanie. Využila na to, aby sklopila aj posledné 3 terčíky. Teraz sa však pomýlila a už vie, že bude musieť ísť do jedného trestného okruhu minimálne. Tak, 75 metrov navyše pre Tereziu Poliakovú.
a potom odovzdávka Tomášovi Hasilovi. My však sledujme predposlednú streľbu v dnešných pretekoch a na mikrosúboj medzi Böhm, Hoferom a Samuelsonom. Samuelson sa ako prvý pomýlil. Johannes Tignes Bö strieľa veľmi rýchlo a veľmi presne a opúšťa strelnicu na prvej priečke, lenže i hneď za ním už stáva Lukas Hofer. Jedno dobíjanie pre Švédsko, šanca pre Nemecko znížiť manko na Švédov. 100% streľba Erika Lessera, strieľa už aj Francúz Gijona, veľmi rýchlo zastrieľal Rakúšan Simon Eder. Takže už je to len dvojvedenie, pretože Samuelson sa troška trápil na strelnici v tejto chvíli. Pasáž, kedy sa biatlonisti koncentrujú, kedy troška vypúšťajú z toho behu, aby sa príliš nezadýchali. Rozhoduje sa o tom, kto bude mať pred posledným 1,5-kilometrovým okruhom najlepšiu pozíciu získať v tejto disciplíne zlatú medailu zo svetového šampionátu. Identická streľba Johannesa Tignesa Böho a Lukasa Hofera. Bö vybielil všetky terčíky a bude mať náskok, pretože Lukas Hofer musí raz dobíjať a dobíjať bude aj Švéd Samuelson. Takže to je výborná pozícia pre Johannesa Tignesa Böho a pre norský tím získať zlatú medailu a v petách mu bude Talian Hofer a aj Švéd Samuelson. O medailu by ešte mohol zabojovať aj Nemec Lesser. Čakáme, ako si budú počínať aj ďalší na strelnici z Ukrajiny. Je to Pidručný, za Rusov strieľa Elisejev. Takže B s 8-sekundovým náskokom pred Hoferom. Tretí je Samuelson, ktorý bude odrážať atak Nemca Lesser. Zo svetového šampionátu z disciplíny štafeta miešaných dvojíc patrí Norsku, striebro putuje do Talianska, bronz získalo domáce Švédsko, slovenská štafeta v zložení Terezia Poliakova, Tomáš Hasila bola predčasne pred poslednou odovzdávkou stiahnutá strate, pretože bola prebehnutá okolo. Dnešný bohatý športový program na dvojke pokračuje ďalej, už o chvíľku tu bude play-off našej najvyššej hokejovej súťaže a potom si pozrite aj futbalovú Európsku ligu. Dovidenia.